Čaute, my už máme nabalený čln a naša prvá spoločná výprava na 4 dní, ktorá smeruje tam. Takže začali sme našu výpravu, postavili sme bivák, rozložili sme sa, vyviezli sme udice, zakrmili, čakali sme na nejaký prvý záber a prvú noc došli iba menšie ryby, odhadom okolo tých 5 kg. A na druhý deň, jak sme sa naobedovali, tak mi iba tak jemne pípla udica. Pozrel som sa, našponovalo mi to, kúkam, je to tam, išiel som preto. Krásna 11-kilová ryba. No už poď, budeme to mať za sebou. Budeš slobodný. Je tam. Je tam. Toto je ono. Včera sme došli na večer. Vyviezol som udice. Cez noc som mal pár takých násadiakov. A dneska došiel prvý taký okolo tých 10 kg. Taký krásny zlatý šupináč. A uvidíme, čo bude ďalej. Je to naša taká prvá výprava s priateľkou. Ona si chcela spraviť s ním fotku, ale nevedela ho poriadne zdvihnúť. Dúfam, že mi neutečie jak ten minule. Však, je tam, ne? Hej. Je to tu fajn, pekné, akurát strašne veľa ľudí, fakt strašne veľa ľudí. A niekedy to bolo až neznesiteľné. Takže vyťahli sme prvú rybu 11 kg. Takže prvý 11 kg šupináč, nádherný. A pokračovali sme ďalej. Ďalej vlastne, ak sme chytali, zase sme mali nejakú partiu tých menších rýb. A potom došiel ďalší deň. Jak sme sa zobudili, tak sme sa tiež najedli všetko. A zás okolo obeda, zás okolo tých 10 kg ryba. Taký bojovník, nechcel sa ani odfotiť. Ale super, povedal som si, že na to, že som tu s frajerkou, tak paráda. No takže druhý kapor došiel cez obed. Okolo tých 10 kg, ináč nás tu trápia násadiaky celú noc. Ale uvidíme, čo máme noc pred sebou, tak ešte dojde niečo. Pôjdem to poprevážať na noc, je tu strašne veľa ľudí. Všetci tu hučia, kúpu sa, ľudia sú aj tak drzí, že dojdu ku vám. Ale tak
To sú veci, ktoré s ktorými treba rátať na takýchto vodách. No, tento bol taký dosť akčný, tak uvidíme, aké budú tie fotky. Aha. Poď. Som povedal, že toto je akčný typ. To je taký výbušný, jak ty. Vidíme, koľko vydrží. Tak toto je on. Bol tam? No a... a skoro mi ušiel. A tak, nebudeme ho trápiť, ideme ho pustiť. Ale čo sa stalo poslednú noc, posledný deň, tak to bol úplný extrém. Takisto po obede, 4 hodiny, úplne jemný píp. A išiel som tam. Išiel som na vodu pre rybu, došiel som k bojke. Pozerám, mal som tam nejakých paddleboardistov, zamotali mi to, odopli mi tú bojku, zamotal sa mi do toho silón, začal som to tam odmotávať a samozrejme, čo sa mi nestalo, tak pre istotu som namotal silón do motora, ten mi nešiel odmotať nič, takže rýchlo odstrihol som to, išiel som to spojiť, ryba mi ťahala silón, musel som to dať opadlo, rýchlo som to spojil nejakým uzlom a začala zdolávačka. 40 minút na vode, z jednej strany jazera na druhú a zás naspäť. A na konci bol krásny 16-kilový šupinač. No, takže máme tu predposlednú noc, trápili sme sa s násadiakmi, potom sme mali dvoch takých okolo 10 kg a teraz došla taká čerešnička, 16 kg rovných. Nádherný kapor, asi 40 minút som ho zlolával na vode. Dúfam, že mi neuteče teraz. To už asi tam zostrihám. No dobre, odfotíme si ho, bol tam vidieť? Odfotíme si ho ešte a nebudeme ho trápiť, lebo moc sa mu nechce na to video a ideme ho pustiť. Naša výprava týmto končí. Odišli sme o deň skorej, boli sme iba 3 dní, ale to nevadí, vrátime sa na budúce. Ja som s výsledkom spokojný, oddychli sme si konečne a myslím si, že je to pohodičke. Takže vidíme sa na ďalšej rybačke, kde snáď bude zase to video niečo lepšie, dlhšie, zaujímavejšie. A toto je moja carp story.
Hej. Mohol mi ujsť?